Halloween oslavujeme u nás len niekoľko rokov. Napriek tomu je už tradíciou, že strašidlá a príšery sa schádzajú v priestoroch Irish Pubu raz ročne, aby v noci z 31. októbra na 1. novembra sa lúčili s letom a vítali zimu. Dobrý večer. Vstupné na diskotéku je 2 €, ale keď máte masky, čo pozerám, že máte, tak vy nemusíte. Ja musím, hej. Tiež je maska, tiež. Ďakujeme. Prezlečený personál vítal hostí v maske, ktorá vzbudzovala hrôzu i úsmev zároveň. Ako bude dnes vyzerať tá zábava? No dúfam, že bude čo najlepšia, ešte ako lepšia ako iné roky. Tak zatiaľ to vyzerá tak, že ľudia sa kopia, takže bude to dobré. Personál v takejto maske skôr odradíš zákazníkov, alebo ich prilákáš? Ja myslím, že dnešný večer bude asi taký lákavejší pre tých zákazníkov, ktorí tu chodia. Stálych aj nových. Počas tejto čarovnej noci dochádza k zblíženiu medzi svetom živých a mŕtvych. Na cestu im ale pred mnohými rokmi svietili lampáše vytvorené z vydlabanej repy, teda nie tekvice, ako je to dnes. Ani neviem, aká som maska, ja som to vymyslela sestra a jej kamarátka, ani neviem, sama neviem. Koľko vašich známych sa dnes takto oblieklo? Asi 10. 10. Čo znamená Halloween podľa vás? Zabava, oslava a tak. V dávnych dobách oslavovali ľudia túto magickú noc dlho do rána. Prezlečení za strašidlá zaháňali zlých duchov. A to je najideálnejšie pri tanci, kedy zubatá vás len veľmi ťažko dobehne. Čo podľa teba znamená Halloween a ako si predstavuješ dnešný večer, ako by mal vyzerať? Takže Halloween pre mňa znamená, že sa všetci oblečieme do masiek, ideme niekam do ulic a užívame si tú atmosféru. Ja som akože klaun alebo niečo také, mám červený nos, oblečenie trošku crazy štýle. Čiže ty by si mal dneska zabávať celú spoločnosť aspoň pri stole? A ešte sa večer nerozbehol, takže určite nejaké zábavné číslo sa vymyslí možno. Vďaka Halloweenu sme sa dostali až k rímskej histórii. Všetkých okúzlil príchod Cézara v spoločnosti Kleopatry. Ako skončila tá pravá pred Kristom, hovorí história. Ako skončil tento vznešený pár na Halloween party v Irish Pube, vám povieme inokedy. Halloween je sviatkom oslavovaným predovšetkým za oceánom. Ako trefne poznamenal jeden z návštevníkov pubu, nevie si dosť dobre predstaviť, aby Američania pálili morenu. Nuž proti vkusu žiadny dišputát.